Vysoké Tatry. Zasnežené stromy, lesy, náročné terény, ale aj dejisko budúcich majstrovstiev sveta v klasických lyžiarskych disciplínach. A práve preto ich navštívil štáb pracovníkov zodpovedný za televízne prenosy z tohto významného športového podujatia. Prípravy musia byť preto dôkladné, všestranné. Ide predsa doslova o záležitosť svetovú. Aký bude totiž výsledok, také bude naše renomé. Spolu s organizátormi si prezreli trasy budúcich bežeckých tratí a určili najvýhodnejšie stanovištia pre televízne kamery. Víťaz pribehne odtiaľto a rozhodcovia na tejto veži mu zmerajú čas. V Tatranskej hmle sa strácajú siluety dvoch skokanských mostíkov. Naše kamery budú rozmiestnené aj tu, v týchto výškach, aby sa divákom na celom svete čo najviac priblížili vrcholné okamihy športového zápolenia. Potešilo nás, že napriek nepriaznivému počasiu výstavba športového areálu na Štrbskom plese úspešne pokračuje. Vysoké Tatry a majstrovstvá sveta si to napokon plným právom zasluhujú.